Dobrý večer, milí televízni diváci. Vítajte aj v novom roku pri sledovaní športu. V dnešnom športovom spravodajstve si pozriete tradičný vianočný badmintonový turnaj. K našim hokejistom zavítal Jan Lašák a samozrejme nebudú chýbať výsledky z basketbalu. 9. ročník tradičného vianočného turnaja v badmintone ukončil rok 2017 v športovej hale 30. decembra. V tomto ročníku si zahralo 63 hráčov z rôznych kútov Slovenska. Súťažilo sa v disciplínach štvorhra ženy, predstavilo sa 11 párov, štvorhra muži, 15 párov a mix 26 párov. V štvorhre žien si tretie miesto odnášajú Katarína Vargová a Adriana Bernátová. Druhé miesto obsadili Anna Muránková a Lívia Muránková. A prvenstvo získali Alžbeta Balintová a Zdenka Slatinská. Muži štvorhra, tretie miesto si vybojovali Širákovci z Trebišova, druhé miesto sa ušlo Rožňavčanovi Rastovi Garajovi a Vladanovi Pevnému, zlato si odnášajú Darius Balint, Martin Vrbinský. Kategória mix, tretie miesto Alžbeta Balintová, Darius Balint, druhé miesto Zdenka Slatinská, Martin Vrbinský a prvé miesto Katarína Vargová, Patrik Hamár. Držiteľ bronzovej, striebornej, ale aj zlatej medaily z majstrovstiev sveta v hokeji Jan Lašák zavítal na prvý novoročný tréning mladých hokejistov v Rožňave. Kvôli čomu k nám zavítal? Absolvujem cesty okolo celého Slovenska, chcem sa zoznámiť s klubmi, ako kde fungujú s brankármi a mám nejakú dvojdňovú prácu v Prešove. Tak som dneska sa zastavil po ceste vlastne tu v Rožňave, lebo som bol s pánom Dionizom v kontakte, čo je vlastne šéf klubu, už dlhšiu dobu. A sme hľadali nejaký termín, kedy môžem prísť, pozriem si, ako to tu funguje a predstavím nejakým spôsobom svoju snahu pomôcť tým trenerským brankárom, ako ich vzdelávať a tak ďalej. Takže sme boli dlhšiu dobu dohodnutí a toto bolo dohodnuté stretnutie v podstate. Zhostil sa úlohy trenera našich brankárov. Počas tréningu brankári nadobúdali poznatky a cenné rady od skúseného trenera. Tu máte trenera brankárov budúceho, takže aj jemu sa snažím odozvať nejaké skúsenosti. To, že sem prídem jeden deň, tým brankárom nič nedá v podstate. To je málo. Oni potrebujú dennodennú starostlivosť. A myslíte si, že máme tu nejaké talenty? Talenty sú všade, ale treba s nimi pracovať. Nie je to o tých deťoch, je to o nás. Netreba rozprávať, že deti na to nemajú, treba sa im venovať a treba sa im odborne venovať. Čiže keď ani nie sú, tak to nie je chyba tých detí, ale nás, čo ich vychovávame. Samozrejme, tréning viedli aj domáci tréneri, ktorí tiež značením privítali Jana Lašáka. Mladí hráči si tento tréning veľmi užili a odnášajú si skvelé zážitky zo zimných prázdnin. Juniorky ženského basketbalového klubu Rožňava privítali na domácej pôde súperky zo západu. Odohrali dva majstrovské zápasy prvej ligy. V sobotu 6. januára hostili družstvo z Trnavy. Hráčky zvládli prvý polčas a vyhrali ho 52-36. Po polčase svoje skóre postupne zvyšovali. Súperkám nedali šancu. Konečné skóre zápasu skončilo 84-62. Najviac bodov zaznamenali Demeková, Dienešová 25 a Oravcová 10. V nedeľu 7. januára pokračovali juniorky ženského basketbalového klubu Rožňava ďalším ligovým zápasom. Hostili súperky z Bratislavy. Prvý polčas mali súperky vo svojej moci a vyhrali ho o 7 bodov. Domáce tento výsledok otočili a druhý polčas im priniesol zaslúžené víťazstvo. Stav zápasu skončil 93-79. Najviac bodov si pripísala Dienešová 26 a Baštáková 19. Basketbal končí náš šport. Nezabudli sme ani na vysielanie v maďarskom jazyku, po ktorom nasleduje magazín Košického samosprávneho kraja. Prajem vám ešte príjemný večer. Dovidenia.